Na Národnom cintoríne v Martine vzdali úctu v stredu 24. januára profesorovi Imrichovi Sedlákovi zástupcovia Matice Slovenskej, Slovenskej národnej knižnice, mesta i obyvatelia. Pietnou spomienkou a položením vencov na jeho hrob si pripomenuli 90. výročie jeho narodenia. Po tichej spomienke sa zúčastnení stretli vo výborovni Matice Slovenskej, aby zdôraznili životné dielo významného vedca, matičiara, pedagóga a literárneho historika i profesora Imricha Sedláka. Niekoľko desaťročí sa angažoval v slovenskom literárnom a národnom živote. Pôsobil aj ako profesor na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Prešove, neskôr aj v Matici Slovenskej v Martine. Je autorom monografií vedeckých štúdií, zborníkov, pripravoval expozície a organizoval vedecké konferencie. Jednoznačne sa radí medzi osobnosti národného pohybu druhej polovice 20. storočia. Treba si uvedomiť, že národné dejiny neskončili ani štúrovcami, národné dejiny neskončili ani národňármi z prelomu 19. a 20. storočia, ani legionármi a zakladateľmi republiky, ani automilnomistami, ani povstalcami, ani ľavicovou generáciou po druhej svetovej vojne, ani zahraničnou demokratickou emigráciou po druhej svetovej vojne, ale pokračovali ďalej. V druhej polovici 20. storočia sa zrodila ďalšia nadväzujúca kontinuálna reťaz našich národných dejín, kde padali veľké mená. A v rámci týchto veľkých mien sú aj usilovní oráči na poli dedičnej, taký, aký bol profesor Imrich Sedlák. Pôsobil v matičných štruktúrách vo východoslovenskom kraji. Neskôr sa stal, ešte v tom Prešove, keď pôsobil podpredsedom Matice Slovenskej, významným funkcionárom a bol aj budovateľom niekoľkých muzeálnych zbierok. A to nielen v rámci Matice Slovenskej, ale celkovo v oblasti kultúry, literárnej histórie po celom Slovensku. Okupácia vojsk Varšavskej zmluvy 21. augusta 1968 ovplyvnila jeho životný osud. Komunistický režim ho diskvalifikoval a zakázal mu publikovanie prác. Napokon v roku 1976 zakotvil v Matici Slovenskej v Martine. Tu sa venoval svojej činnosti až do posledných chvíľ svojho života. Po 89. roku, keď sa menili tie matičné štruktúry, stal sa neskôr správcom Matice Slovenskej, vedeckým tajomníkom Matice Slovenskej a takto vlastne vykonával svoju činnosť, svoje profesionálne pôsobenie v kultúre na Slovensku pre slovenský národ. Na stene prvej sídelnej budovy Matice Slovenskej bol slávnostne odhalený jeho portrét. Ja za mesto chcem predovšetkým poďakovať za to, že Matica Slovenská si váži a ctí velikánov. Ja si myslím, že to je na tom najpodstatnejšie. A verím, že Slovensko skončilo a bude končiť vždy dobre, pokiaľ si budeme ctiť a pripomínať takéto osobnosti, ako je pán profesor, ako bol pán profesor Sedlák.